Dobrý deň, tu je Ujo z Arábie. D. Ide Odber. na zbierku stavební projektu z roku 2010 ze štátneho archívu CSE. Pri generálnej revízii slovenského PHD Evonu vrabcov pracovného a neprávnej prioria z roku 1885 a 1954. Takže my si toto celé tu musíme prečítať. Potom zapísať to do tohto a oddelenie sa ďalej člení na podobné druhy stavby. Takže my to tu dneska budeme písať, čo všetko treba kam dať. Rozumiete? No, takže toto oddelenie značí rímskymi stavieb. Rímskymi stavieb, počujte, nefunguje to. Con sabor, con sabor, bartiro crocodilo, tripi tropi, robatriva, con sabor. Aha, prepáč, čo sa stane, keď niekto pustí italianský brainrot. Omluvte ma. No, takže pokračujeme. Školy, budove mešťanské, inverzné potreby. Jednotlivé stavby sú zaradené príčinou typu jednotlivých stavieb. ILLL. Čo to je? Čo to je? Čo to je? Čo to je? Ja sa bojím. Pomoc.